Ja môžem povedať môj názor a to je, že prezident Ruskej federácie považuje túto otázku za zásadnú pre ďalší pokrok v rusko-amerických vzťahoch a že chcel takýmto spôsobom dať veľmi jasne najavo, že by nemala byť predmetom nejakých stranických alebo vnútropolitických zápasov, ani nejakých ideologických úvah, ale že je potrebné, že očaká od parlamentu, že k nej prístupí z pohľadu teda štátnej zodpovednosti a z pohľadu toho, aký je dopad tejto otázky na budúce postavenie Ruskej federácie v medzinárodných vzťahoch.